Čaute ľudia, moje meno je Resida. Dneska ideme sa pozrieť na Moonové zábery z kompilácií ciest. Takže nezabudni si dať dobrú ňamku a my sa ideme pustiť do videa. Mali blížia, preto si od Ježiška vypýtajte najlepší merch z moonomerch.sk. Čaute, ja som Moon a po takmer 2 rokoch vás vítam u ďalšej kompilácii z ciest. Tá dlhá doba sa na tomto videu ukázala, pretože za mňa je toto najlepšia kompilácia, ktorú som kedy urobil a taktiež je najdlhšia, ktorú som kedy urobil. Môžete sa tešiť na kopu trúbenia, rageu, nehodových situácií. Ach jej, viete čo, nebudem to odkecávať, poďme rovno na to. A môžeme začať hneď z hurta. OK, tak to čo je? To akože čo mu tam robil? Objazdu bez toho, aby sa vôbec len pozrela, či v tom kruhači niekto nie je. Pozrite sa, je úplne mimo. Takže nielen to, že mi nedala prednosť, ale do toho kruhača ani nemala ísť, pretože tam bola kolóna a tak či onak by ma obmedzila. Maximálne zaslúžená trúbka. Taktiež je dobre povedať, že jazdím každý deň a často. Takže nemyslíte si, že takto na niekoho trúbim stále. Len kvôli tomu, že tieto úryvky vidíte v tomto videu hneď za sebou. Tieto zábery tvoria menej než 1% toho, čo ja zažívam na cestách. A je to vážne výcud z predošlých 2 rokov, takže len to berte v potaz. V realite trúbim veľmi málo, ale keď už trúbim, tak to stojí za to. OK. Ne. To čo? OK, pre tých, že nie sú z Prahy, toto sú takí typickí pražskí pouliční čističi okien, ktorí vám umýjú čelné sklo a potom od vás chcú drobné. Nielen, že som nemal vôbec špinavé auto, ale kámo, lamba sa radšej nedotýkaj. Hlavne keď vidím, ako sa opieraš o lak auta. Môj lak nechceš poškrabať. Tu som bol takmer svedkom dopravnej nehody. Škrabal lak. On mal také šťastie. Ja neviem, čo majú typky s tými kruhovými objazmi. Jak väčšia tam má byť tabuľa, že daj prednosť jazde. Typka, je na čase sa zobudiť. Pretože pokiaľ by si vo svojom Renaulte nemala bezpečnostný systém, ktorý ti automaticky dá plnú brzdu, tak to mohlo skončiť veľmi škaredou nehodou. Hej, mohlo. Tu reálne aerodynamika mojeho lamba zachránila vtáka. Keby som mal dodávku, neviem, či by sa takto sklzol. Aspoň na čo? To čo je za... OK. Akože čo si myslí? More, že čo ide na červenú? Rukami. Reálne si na ten prechod vošiel počas toho, ako už niekoľko sekúnd bola je tam červená. červená. Aha, zabudol som. Turisti v Prahe. Tyjo, to je takto pozdravil. OK. To čo bol to, aké offense? OK, kámo, whatever. Hej, keď už ťa púšťam a som zastavil, no tak aspoň choď. Asi chcel mu urobiť, lebo má Lambo. Keď má Moon Lambo. OK. To bolo mega tesné. Jak ešte furt nemám oškrené auto? Normálne milujem Prahu. Čo robí? Prečo tam stojí? Toto nevadí, toto sa stáva bežne. OK. Tyjo, prečo mu vošiel do cesty, akože Nedávaš má pozor, späťaky? nečumíš do zrkadla, nevieš sa zaradiť. Čo to je? A to zase taký prípad. OK. Tyjo. Ku tomuto snad nemusím ani nič hovoriť. Dneska sa to trúbi vo veľkom. No hej. Stal som vo Vesti v Kolone a typek z tejto vedľajšej cesty z toho parkoviska chcel ísť cez kolonu na hlavnú do protismeru. No už sa veľmi neuistil, či v tom protismere náhodou niekto nejde. Tyjo. Tak to bola skoro nehoda. Ako minule. Wakey, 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 it's time for Toto je bohužiaľ taktiež veľmi častá chyba. Kde keď typek chce odbočiť z hlavnej na vedľajšiu, no tak nevie, že ide v podstate ešte cez pruh, kde sa typci od vedľajšej môžu napojiť na hlavu. A to bol proste starší typek, ktorý musel mať už tak 20 rokov vodičák a urobí takúto sprostú chybu. Toto sa mi každopádne stalo aj v minulej kompilácii, takže zase ma to až tak neudivuje. Všetko a
a na ďalší part 2 dajte odber like a napíšte mi to do komentáru a dajte tu takých 50 lajkov a že no. Takže a na budúce, toto nebolo celé video, ale na budúce urobím part 2. Takže čau.